5. júla v roku 1805 sa narodil Robert Fitzroy, anglický moreplavec a meteorológ. V roku 1860 až 1861 začal v Londýne dokonca vydávať pravidelné predpovede počasia s výstrahami. No a výstrahy pre horúčavy máme pre vás aj v dnešnej predpovedi počasia, pri ktorej vás vítam. Dobrý večer. Hlavným tlakovým útvarom, ktorý teraz pôsobí na vývoj poveternostnej situácie aj u nás, je tlaková výš, ktorej výbežok nám zasahuje od juhovýchodu. Jej blízkosť síce podporuje to, že máme slnečnú oblohu, ale vďaka jej polohe k nám prúdi od juhozápadu už toľkokrát spomínaný horúci pôvodom tropický vzduch. Nad západnou Európou sa však nachádza studený front, ktorý pomaly postupuje do vnútrozemia ako tento pás oblačnosti. A zajtra popoludní čiastočne ovplyvní počasie aj u nás, ale iba na západe a severe. Zrážky, ktoré prináša tento front do krajín západne od nás, sa prejavujú v podobe intenzívnych búrok. K nám sa dostanú zajtra iba jeho zvýšky, ale len nad západné a severné Slovensko. Očakávame ich v popoludnejších až večerných hodinách, ale iba ojedinele. V južných lokalitách sa však na zrážky nespoliehajte. Objavia sa najskôr v stredu, kedy ich prinesie už výraznejší studený front. Čo sa týka teplôt, tak horúčavy súžujú nielen Slovensko, ale aj mnohé krajiny v Európe. Na horúci vzduch, ktorý k nám prúdi až z Afriky a má okolo 35 až 40 stupňov, nie sme zvyknutí a preto s tým máme problém. Tento horúci vzduch dokonca zatiekol až na sever Európy. Viacerí meteorológovia preto varujú ľudí, aby sa chránili a nepodceňovali silu slnečného žiarenia. Zajtra sa bude naša krajina nachádzať v teplotnom pásme od 30 do 35 stupňov, pričom v najteplejších lokalitách môže byť ešte o 1 až 2 stupne teplejšie. Vietor nás v týchto dňoch ovieva iba slabo, prípadne mierne. Zajtra na tom budeme podobne. Iba na západe sa môže zmeniť jeho smer a popoludní a k večeru bude fúkať od severozápadu. Aj keď je čas dovoleniek, tak zajtra sa opäť začína ďalší pracovný týždeň a s tým sú spojené tradičné pondelkové kolóny. O to viac vás upozorňujeme, aby ste si do auta pribalili nielen zásoby tekutín, ale aj trpezlivosť. No a rátajte s tým, že povrch vozoviek je v týchto horúčavách rozpálený niekde aj nad 50 stupňov. Pred nami je jasná až polojasná noc, ktorá bude náročná najmä v mestách a v rozhorúčených panelákoch. Do rána sa vzduch ochladí na 20 až 15 stupňov, na severe teplota poklesne do 10 stupňov. Fúkať bude iba slabý vietor. Zajtrajší deň sa bude oproti dnešnému líšiť snáď iba tým, že môže byť ešte o 1 stupeň teplejšie, ale na západe a severe už bude oblačnosti trochu viac a objaviť sa môžu aj ojedinelé zrážky. Na západe Slovenska sa ďalší pracovný týždeň začne s malou oblačnosťou, tá sa však postupne od západu zväčší a popoludní a k večeru sa môžu ojedinele skôr v Trenčianskom kraji vyskytnúť prehánky alebo búrky. Teplota však bude naďalej vysoká, tak to nepodceňujte. Vystúpi na 32 až 37 stupňov. Smer vetra sa popoludní zmení na severozápadný, ale fúkať bude iba slabo až mierne. Iba pri búrkach môže prechodne zosilnieť. V Žilinskom kraji bude zajtra tiež spočiatku iba malá oblačnosť. Popoludní sa však začne zväčšovať a môžu sa tu vytvoriť podmienky pre výskyt prehánok alebo ojedinelých búrok. Teplota v tejto časti vystúpi na 29 až 31 stupňov. V Banskobystrickom kraji sa pravdepodobne zrážok nedočkáte. Počasie tu má byť jasné až polooblačné s teplotou do 36 stupňov a vietor vás bude ovievať iba slabo. Na východe nášho územia sa ojedinelé prehánky alebo búrky môžu vyskytnúť v neskorých popoludnejších hodinách iba v Prešovskom kraji. Na ostatnom území sa nepredpokladajú. Aj tu má byť poriadne horúco, a to 31 až 36 stupňov. Vietor tu bude fúkať tiež iba slabo. Aj na horách bude spočiatku iba malá, popoludní zväčšená oblačnosť a k večeru sa môžu vyskytnúť ojedinelé prehánky alebo búrky. V nadmorskej výške 1500 metrov sa oteplí na 23 stupňov. Biopredpoveď sa zajtra zhorší na 3 a to je mierna záťaž. V utorok nám ešte bude prúdiť tropický vzduch, ktorý pri malej oblačnosti vyženie ortuť v teplomeroch na 31 až 37 stupňov. V stredu príde vytúžený studený front, takže počasie sa od západu postupne zamračí a na mnohých miestach sa vyskytnú prehánky a búrky. Teplota sa vyšplhá na 31 až 38 stupňov. Vo štvrtok sa ešte môžu vyskytnúť ojedinelé prehánky, ale to už budeme v chladnejšom vzduchu. Teplota sa postupne zmierni. Vo štvrtok vystúpi na 23 až 31 stupňov, v piatok pri malej oblačnosti na 21 až 27 stupňov. Na Kanárskych ostrovoch sa zajtra oteplí na 31 stupňov a teplota vody sa výraznejšie nemení a dosahuje 23 stupňov. Španielsko zajtra poteší dovolenkárov horúcim a slnečným počasím s teplotou od 35 do 38 stupňov, more má pri pobreží zhruba 24 až 25 stupňov.
V Egypte sa žiadne prekvapenie nekoná, takže aj zajtra budú teploty vysoké a vyšplhajú sa až na 38 stupňov. Červené more je zohriaté na 27 až 28 stupňov. Podobné teploty ako v Egypte vládnu v týchto dňoch aj v Turecku, kde je počasie ako inak slnečné. More má 24 až 26 stupňov. Na severe Chorvátska sa zajtra môžu vyskytnúť lokálne prehánky, ale na ostatnom území bude obloha prevažne jasná. Teplota vystúpi na 30 až 35 stupňov. Jadranské more hlási 24 až 25 stupňov. Pekné slnečné počasie očakávame zajtra aj na Kube, kde sa bude teplota pohybovať okolo 34 stupňov a voda dosahuje zhruba 29 až 30 stupňov. V Malajzii takisto žiadna zmena, teda zajtra tam bude polooblačnosť s teplotou 34 stupňov a voda má teplotu okolo 30 stupňov. Aj voda v našich prírodných vodných nádržiach je už celkom teplá, napríklad Duchonka má až 25 stupňov. Orava a Liptovská